Lenovo na malej, ale svojím spôsobom veľkolepej akcii predstavil novú vlajkovú loď Vibe X3. X3 poteší nielen stereo reproduktormi, ale aj solidným zvukovým výstupom. Takisto sa môžete spoľahnúť na podporu dvoch SIM kariet, ale keď chcete pamäť rozšíriť pamäťovými kartami, musíte jednu obetovať. Android 5.1 spolupracuje s nadstavbou Vibe UI, ale tu môžete kľudne vypnúť. 5,5-palcový Full HD displej je veľmi pekný, pochváliť musíme aj 3-gigovú ramku, či moderný 21-megapixelový fotoaparát. Podpora LTE so všetkými slovenskými frekvenciami je prístupná pre obe SIM karty. IPS-kový displej má už spomínané Full HD rozlíšenie a uhlopriečku 5,5 palca. Je chránený s klíčkom Gorilla Glass 3. Predný fotoaparát dosahuje rozlíšenie až 8 megapixelov a vnútorná pamäť 32 GB. V časti funkcie môžete zapnúť rôzne vylepšenia, napríklad rýchle spustenie fotoaparátu zo zhasnutého stavu dvojitým stlačením tlačidla hlasitosti. Snímky môžete vytvárať aj dotykom snímača odlačkou prstov v zadnej stene. Nechýba ani prebudenie dvojitým poklepaním prsta po displeji. Ak by sa vám náhodou nepozdávalo vyladenie farieb displeja, môžete si ich kľudne upraviť podľa vašich predstáv. Ľavé tlačidlo pod displejom má funkciu možnosti, ktorú však môžete prepnúť na naposledy spustené aplikácie. To je však zbytočné, pretože k ním sa dostanete jeho podržaním. Poďme ešte na ten vychvaľovaný fotoaparát, ktorý vyniká rýchlym zaostrovaním napríklad počas záznamu videa, ktoré môže konkurovať aj iPhone alebo Sony Xperia Z5 Compact.